za video budú chcieť ešte ďalší prachy? Nie, pôsobne. Obidva je dopredu, že? Obidva je dopredu? Tak kde idem ja? Do tej ľavej strany? Kde chceš? A dobra ide proti vás do polu, hej? Aha. Dopredu. Môžem kameru ešte? Aha. Teď už nahráva. Nahráva? Kováčovanie, ponáhľaj sa, dobre?
toto zober. Toto zober. Vypni si kameru. Okay.